detektívka, to je vlastne postupné odhalovanie tajomstva. To je vždy neznámy páchateľ, po ktorom sa pátra. Ideálne je, keď je to okruh podozrivých, z ktorých detektív vyberá, kombinuje a usiluje sa nájsť toho ozajstného páchateľa a líši sa od rovnako zaujímavého, ale rozhodne nie detektívky, od kriminálneho románu, kde je vlastne páchateľ známy a príbeh vzrušujúci s veľkým tempom a zaujímavý sa odohráva ako odhalovanie metód polície, zaznamenávanie všedného života, čo ja viem, policajných detektívov. Zatiaľ, čo v detektívke je zvyčajne ten pátrač, súkromný detektív alebo nejaká osoba, čo ja viem, Slična Marplová, ktorý pátra na vlastnú pesť, pre vlastnú pasiu a ako vlastné také cvičenie ducha. Myslím si, že by bolo výborné neusilovať sa o nejaké také ohromujúce efekty, že by bolo ideálne hovoriť normálne, hovoriť o živote, ktorý má aj svetlé, aj temné stránky. Medzi tie temné stránky patrí zločin. Ten zločin nemusí byť rovno vražda. Ten zločin musí byť taký, aby bol neznámy páchateľ a aby ten hrdina ho logickou metódou, úvahami a správnym vyložením stôp nakoniec odhalil. Čiže pokojne taký, povedal by som, obraz zo života, zo špeciálneho uhla tohto tajomstva, tejto záhady. A ak by to bolo s trochou vtipu, s trochou ironického odstupu, s živými dialógmi, tak myslím, že tá porota by odpustila aj to, ak by, čo ja viem, ten autor nevedel presne, že aké zbranie môže ten páchateľ použiť, keby, čo ja viem, nejak zakolísal, nie v logike, ale v niektorých reáliach, čo sa dá všetko napraviť, ale preexponovaný hysterický štýl sa napraviť nedá. Pokojne sa vydýchať, pokojne si sadnúť k tomu textu, nájsť si samozrejme ten špeciálny uhol, za ktorý sa vám ten páchateľ skrie a potom napísať za tých 8 až 10 hárkov. A bol by som veľmi rád, keby napríklad výsledkom tejto súťaže bolo nielen jeden víťaz a jeden uverejnený román, ale keby vzniklo také podhubie, také zázemie, že by vydavateľstvo mohlo zriadiť detektívnu edíciu na istej kvalitatívnej úrovni a pre začiatok by celkom stačilo také 4 knihy do roka a proste je to jednoducho všetko vo vašich rukách, pretože ak sa zídu dobré veci, tak myslím si, že nájdu uplatnenie.